Témou tohto videa bude vyjadrenie neznámej zo vzorca. Nebudem vám v tomto videu ukazovať žiadne tipy ani triky, ako to robiť rýchlejšie, naučím vás jeden univerzálny spôsob, ktorý keď pochopíte a naučíte sa ho správne, budete vedieť vyjadriť akúkoľvek neznámu z akéhokoľvek vzorca. Prvý príklad si prejdeme spoločne a tie ostatné budú robené tak, že tam budete mať vždy napísané riešenie, to si stopnete a skúsite ich vypočítať sami, dobre? Poďme na nejaký ten príklad. Čiže máme vyjadriť neznámu a zo vzorca O rovná sa a plus b plus c, takže obvod trojuholníka. Veľa z vás alebo veľa žiakov, ktorých som doučoval, sa pri takomto príklade zasekli a netušili, čo majú robiť ďalej. Ale keď si tento príklad predstavíme ako rovnicu, jednoduchú, tak v rovnici je tiež nejaká neznáma, ktorú musíte vyjadriť. Je tam to x. A to a v tomto prípade predstavuje to naše x. Čiže, keby si to zapíšem, celý ten vzorec opíšem, O rovná sa a plus b plus c a musím vyjadriť toto a. Pozriem sa teda na to ako na rovnicu a všetko, čo tam zavadzia, prehodím na druhú stranu. Môžem to urobiť naraz, ale aj po jednom, ja to urobím po jednom, aby ste to pochopili všetko lepšie, ale na záver vám ešte ukážem, ako to prehodiť aj naraz. Takže máme tu O rovná sa a plus b plus c, chcú od nás vyjadriť a zavadzia mi na tejto strane, kde je a plus b a plus c. V prvom rade, keďže je to rovnica, potrebujem dostať toto b na opačnú stranu, takže O a bude tam niečo s tým b, a keďže je tu plus b, tak na opačnej strane to bude minus b, takže si napíšem lomeno minus b, O minus b sa rovná a plus c. Opäť chcem vyjadriť toto a, aby som nezabudol, a zavadzia mi tamto plus c ešte, takže to plus c musím prehodiť na druhú stranu, tým pádom to bude zase minus c, takže minus c a vyjde mi o minus b minus c sa rovná a. A týmto som vlastne vyjadril to a, toto je celý príklad. Môžete to samozrejme napísať aj opačne, keď chcete, ako a je rovné o minus b minus c a taktiež môžete preskočiť jeden celý krok, ten, ktorý zmažem, môžete úplne preskočiť, pokiaľ vám to nebude robiť problém, dať dve operácie naraz a tu dáte bodkočiarka minus c, čiže týmto by ste preskočili až sem. A takýmto jednoduchým spôsobom dokážete vyjadriť akúkoľvek neznámu z akéhokoľvek vzorca. Poďme na ďalší príklad, ako hovorím, bude tam aj riešenie, takže si to skúste zastaviť, skúste to vypočítať sami a keď vám to nepôjde, vypočítate to spolu so mnou a skúsite to potom pri ďalšom príklade. Poďme na to. Máme teda ďalší príklad, kde máme opäť vyjadriť neznámu a zo vzorca a vzorec je O rovná sa 2x a plus b, takže obvod obdĺžnika. Opäť vzorec opíšem, O rovná sa 2x zátvorka a plus b, zakružkujem, čo máme vyjadriť a vyjadrím to z toho vzorca. V tomto prípade máte dve možnosti, keďže tú zátvorku môžete roznásobiť, ale nemusíte roznásobiť. Ja vám ukážem oba spôsoby, takže si ten príklad opíšem ešte na bok. O rovná sa 2x a plus b. Tak a začnem tým spôsobom, že tú zátvorku nebudem roznásobovať. Začnem tým, že tú zátvorku teda nebudem roznásobovať a tým pádom, keďže tu mám 2x, na opačnej strane to bude deleno 2. Čiže lomeno deleno 2 a vznikne mi teda O lomeno 2 sa rovná a plus b. Potrebujem vyjadriť to a zavadzia mi tam plus b, takže lomeno minus b, keďže je to plus b, na druhej strane to bude minus b a výsledok by mal byť O lomeno 2 minus b sa rovná a. Alebo teda a rovná sa O lomeno 2 minus b. A poďme si ešte raz spraviť to isté s tým, že tú zátvorku roznásobím. Takže O rovná sa 2a plus 2b. Okay. Teraz zavadzia mi tam to 2b, takže je to na opačnú stranu. Takže to bude O minus 2b rovná sa 2a. A v tomto prípade to mám zase ako rovnicu. Čiže predstavme si, že to je to 2x. A vydelíme to teda tým číslom, ktoré je vedľa toho x. Takže lomeno deleno 2. Celú tú rovnicu. Takže nám vznikne O lomeno 2. 2b deleno 2 je minus b sa rovná a. Čiže vyšlo nám to isté, len sme to vypočítali iným spôsobom. Poďme na ďalší príklad. Fajn, ďalší príklad už je trošku náročnejší, ale opäť budeme musieť vyjadriť neznámu a zo vzorca a plus b lomeno 2 plus c lomeno 2 sa rovná 3d. Čiže opíšem si vzorec a plus b lomeno 2 plus c lomeno 2 sa rovná 3d. Ja chcem vyjadriť opäť to a. Vidím teraz z tohto vzorca, že mám zase nejakú rovnicu, v ktorej mám zlomky. Takže v prvom rade si tie zlomky odstránim, vynásobím spoločným menovateľom, čo je v tomto prípade dvojka, to je jednoduché, takže lomeno krát 2 a klasicky ako pri rovnici.
2 deleno 2 je 1, takže toto opíšem. A plus B, to isté s C plus C sa rovná 3D krát 2 je 6D. 6D. A teraz mám vyjadriť A z tohto. Toto je veľmi podobné, ako sme mali obvod trojuholníka na začiatku. O rovná sa A plus B plus C, takže to urobím naraz. Lomeno minus B bodkočiarka minus C. Prečo? Keďže tu mám plus a plus, na opačnej strane to musí byť minus. A tým pádom sa mi A bude rovnať 6D minus B minus C. A mám vyjadrené A zo vzorca. Poďme ešte na jeden príklad. Klasický príklad, ktorý býva na písomkách alebo na testoch, kde je vzorec rýchlobežníka, obsah rýchlobežníka, a chcú po vás vyjadriť časť toho vzorca. My budeme vyjadrovať neznámu A opäť. Čiže stále je to iba o tom A, ale je to jedno, či je to C, či je to B, čokoľvek. Pokiaľ to budete riešiť ako rovnicu, takým spôsobom ako tie predchádzajúce, budete to vedieť. Poďme si to teda vypočítať. Opíšeme vzorec opäť. S rovná sa A plus C v zátvorke krát B lomeno 2. Opäť si to predstavíme ako rovnicu, v ktorej je neznáma x, to čo chceme vypočítať, a máme tam zase zlomok. Takže ten zlomok v prvom rade musíme odstrániť v tomto prípade. Opäť spoločný menovateľ, keďže je tam jeden zlomok, vynásobíme tým, čo je v menovateli, lomeno krát 2. Takže budeme mať 2s rovná sa, a toto opíšeme, keďže to 2 deleno 2 je 1, a 1 krát to hore je to isté, takže A plus C v zátvorke krát V. Opäť sú tu dve možnosti, ale tentokrát to nebudem roznásobovať. Urobím to, že to hneď vydelím. Potrebujem teda dostať preč to krát V, pretože mi to tu zavadzia. Nemôžem celú zátvorku zatiaľ, musím postupne, OK? Čiže to, čo je v zátvorke zatiaľ nechávam v zátvorke, odstraním najskôr V. Krát V musí ísť na opačnú stranu, krát naopak delené, takže budem deliť deleno V, takže mi vznikne 2S deleno V. Deleno píšem vždy ako zlomok, rovná sa A plus C. A teraz tam už tú zátvorku nemám. Teraz už tamto zátvorku nemám a zavadzia mi tam toto plus C. Takže to plus C bude musieť ísť na druhú stranu, lomeno minus C. Opäť to je plus, keď to chce dať na opačnú stranu, musí to byť opačná počtová operácia, takže plus 2S lomeno V minus C sa rovná A. A takýmto spôsobom som si vyjadril A zo vzorca. A poďme si prejsť ešte posledný príklad spoločne. Tento sa môže dať niekomu hrozne ťažký, pretože sú tam iba samé písmenka, žiadne čísla, ešte tam dokonca aj na druhu, ale nie je to také ťažké. Vyjadri neznámu S zo vzorca. Opäť opíšem najskôr. Čiže S rovná sa pi krát R na druhu, pi R na druhu, keď tam medzi tými písmenkami nič nie je, to samozrejme krát, plus pi krát R krát S. Po nás chcú, aby sme vyjadrili toto S. A pozrieme sa na ten príklad. Vyzerá veľmi zložito, ale je veľmi jednoduchý zároveň. Prečo? Poďme si to ukázať. Chcú po nás vyjadriť malé S, aby som nezabudol. A môžeme sa teda na to pozrieť ešte raz. Máme tam nejaké S veľké, rovná sa pi krát R na druhu ako jeden člen, plus pi rs ako druhý člen. Takže v prvom rade mi tam zavadzia ten jeden člen. Celý ten člen mi zavadzia aj kladný. Hej? Nie je tu predtým znamienko mínus, takže je logicky kladný. Takže na opačnú stranu, keď ho budem chcieť dať k tomu s-ku, tak ho odčítam. Takže mínus pi r na druhu. Tým pádom mi vznikne s mínus pi r na druhu sa rovná pi krát r krát S. Tentokrát to napíšem takto, nenapíšem to bez toho krát, iba aby ste to mali jednoduchšie na pochopenie. Pokiaľ to má niekto zložité a nerozumie tomu, je tam medzi tým vždycky krát. A teraz mi tu zavadzajú tieto dve písmenka, čiže pi a r mi zavadzajú. K tomu by som mal vyjadrené to S. A je to násobenie, všetko sa tam násobí, takže keď to chcem dať na opačnú stranu, čo sa s tým bude? Presne tak, bude sa to deliť. Takže lomeno deleno pi r a tým pádom mi zostane S minus pi R na druhu lomeno pi R sa rovná malé S. A mám vyjadrenie S z tohto vzorca. A to je na toto video úplne všetko. Pokiaľ máte nejaké otázky, pokiaľ máte nejaké vzorce, ktoré neviete vyjadriť, alebo máte akýkoľvek problém s týmto učivom, stačí mi to napísať do komentára alebo nechať správu na Instagrame. A ja veľmi rád natočím video s konkrétnym príkladom, aby som vám pomohol. Zatiaľ sa majte pekne.